Bude ti chýbať tento rok Mikulášská akcia tu v obci? Asi nie. Chodieval si na ňo? Nie, bol som doma. A prečo si nechodil, môžeme povedať? Lebo som nemal to záujem. Lebo už si veľký, alebo nejaký iný? Áno, nebavilo ma to. A domov k vám ešte chodí Mikuláš? Dostávaš darčeky nejaké? Keď som dobrý, tak áno. Keď nie, tak dostajem asi nič. Asi nič? No. A keď si bol taký malý, tak chodíval k vám aj taký ten ozajstný Mikuláš, že si ho aj videl aj s čertom a s anielom? V škole, či? K vám domov, do bytu. Nie. A do školy teda? Do školy chodil, keď som bol asi piatak, tuto, alebo šiestak, neviem teraz. A keď si bol malý, aj si sa bál niekoho z nich, čerta, Mikuláša alebo aniela? Nie, v kľude som bol. A ako si sa pripravoval teda na toho Mikuláša, keď si bol teda malý, alebo aj teraz, keď má prísť Mikuláš, či si čistíš topánočky ešte? Tak čistil som si topánky, asi keď som bol menší o 3 roky približne, ale teraz už beriem Mikuláša ako také, keby ani nebol skoro. Už som veľký, mám pocit. A čo si tak zvykol dostať na Mikuláša? Fúha, nejaké sladkosti a tie také tie arašidy, alebo jak sa to volá, neviem. Aj nejaké ovocie, nejakú hračku prípadne? Ovocie som dostal niekedy do topánky, nejaký pomaranč alebo tak. Ale nepamätám si veľmi, čo som dostal. A bolo tam niekedy aj nejaké uhlie? A nie, zatiaľ nie. Ani palička? Nie, nie. Bude vám chýbať tento rok Mikuláš vo vašej nie. Obci? Nie. Prečo nie? Pretože nemám komu, teda akože nemám vnúčata také malé. A máte teda vnúčata, alebo teda ale také veľké, 20-ročné. A keď boli malé, tak išli sme, ba, hej. No. Ako? Chodili sme. Tu v obci? V obci na obecný úrad, dať koľko, neviem, sa to platilo a za balíček, neviem, koľko to bolo. A k vám domov niekedy chodil Mikuláš, aj vy, keď ste boli ešte ako dieťa, či si spomeniete na to? Chodil. A riadne ozajstný? Áno. Ozajstnú bradu? A všetko. Aj čert? Aj čert. Aj Mikuláš, teda aj aniel? Ale som poznala po topánkach, že to bola krstná mama s krstným otcom. Tak som sa nebala, lebo sa mi kázali modliť. A vaše deti, keď boli malé, tak sa báli? Báli. A chodil aj k vám domov teda Mikuláš? Viete čo, asi raz. Ja som to nikdy nevedela, že chodí volákdo, tak som ani, len keď sme počuli v činžáku plač deti a tak. Aha. A nie, u nás raz len bol, raz. A ako ste sa s deťmi pripravovali na príchod Mikuláša, alebo aj vy, keď ste boli dieťaťom? Strašili nás. Ak budeš zlá, budeš mať uhly. Ak dobrá, dostaneš čokoládu. A čo ste skôr dostávali? Ja som bola dobrá. A ste si zvykli čistiť deti žmičky? Áno, hej. Aj vaše deti? No, do radu. A aké darčeky ste dostávali? Teda vy ešte ako dieťa, aj teda vaše deti, aké dostávali? No nič, ovocie len. Žiadne inak, extra. Nič. To je jednoducho klasický balíček, taký ovocno. Ja to mali radosť. Oriešky a také veci. Žiadne darčeky, ako sa to teraz už začína dávať, že Mikuláš nosí aj nejaké darčeky, hračky? Nič. Mm-hmm. Nič. A kedy k vám chodil Mikuláš? Chodil k vám ráno 6. alebo niekedy inokedy? Či ja sa to už ani nepamätám. Večer. Len asi, a to vždycky asi pred, nie? 6. ráno. Alebo ráno? 6. ráno. No. Nie, tak to bolo. Deti si dali čižmy do okna a my sme deťom dali a na ráno si našli. Takže ráno si našli v čižmičkách darček. V čižmičkách si našli darček, áno. Takže ten Mikuláš chodil poctivo. Poctivo. Chodil. Čo si myslíte, bude tento rok chodiť Mikuláš po domoch? Po tajomky? Neviem, Vládko. Neviem. Nemám také malie, neviem. Napríklad tento rok Mikuláš u vás tam, kde teda bývate vy. Taký ten hromadný, čo býva vlastne na námestí. Hromadný? Nie. Nie? Mm. Nechodievali ste ani vy, ani s deťmi, alebo vnúčatami? S deťmi, ale deti už sú, Pane Bože, veľké. A chodieval k vám Mikuláš, keď ste mali malé deti? Chodieval. Čak sa patrí, nie? Jasné, a chodieval taký ten reálny ozaj s fúzami? Nie. Či iba tak potajomky, že doniesol darčeky? Áno. A keď vy ste boli deti, čo ste tak zvykli dostávať?
Uhlie. Ale varí. Neverím. Nie, nie, som bola dobré dieťa, takže dostávala som mandarinky, keď boli do staniu. A tak. A vaše deti? Tak zvykli dostať. Normálne mikulášske balíčky. A ako ste sa vy, aj teda vaše deti, pripravovali na príchod Mikuláša? Aj správaním, aj čistením topánoček napríklad? Tak ako trošku, áno. Tie topánky, to je taká klasika. Ale ináč ako nič moc. A zvykli nejako deti aj šmírovať, aj vy, keď ste boli dieťa, že kde ten Mikuláš skade vykukne? Nie. Moment prekvapenia, či bude vôbec niečo v čižme? Tak určite. No dobre, a keď ste teda boli vy dieťa, tak bývali teda tieto akcie, chodievali ste na to? Asi áno, ja neviem, už to nepamätám poriadne. Bude vám chýbať tento rok Mikuláš, taký ten hromadný v obciach a mestách? No určite bude, lebo všetko je také teraz zlé, no zlá situácia, tak sa snažíme aspoň takto chodiť predávať popred Teska, popred kostoly, kde dovolí, áno. A neviem, či máte ešte malé vnúčatka, alebo nie, že, alebo keď vy ste boli mali deti, že či ste teda chodili na takých hromadných Mikulášov, takých obecných? Že sme chodili, no, sme sa tešili. A ja mám teraz jednu vnúčku, tak sa teším, že aspoň jej voľačo, no, pripravím tiež. A ako sa teda pripravuje vnúčka, alebo aj vy, aj vaše deti, keď ste boli mali na ten príchod Mikuláša? Joj, to sme sa nevedeli dočkať, kedy vlastne bude Mikuláš. No a teraz sa teším, že môžem spraviť radosť druhým, aj vo vchode rozdávame všetkým deťom popred dvere a tak, aby... Takže krásny Mikuláš. Oni sa všetci tešia. Kedy to ten Mikuláš tam dá? No, že kedy, ja musím sa skovávať suseda. Aké super perničky, že? No. A nejako napríklad vaše deti si čistili, zvykli si čistiť topanočky, aj vy, keď ste teda boli dieťaťom? Pravda, že no, to je tradícia, áno. A čo ste tak zvykli dostávať, ako vy dieťa, aj vaše deti a tým pádom aj teraz ešte vaše vnúča? Same sladkosti, ovocie, oriešky, ale sem tam aj bakulku. No. Bakulku? No, palicu. Aj uhlík? Aj uhlík. Teraz to znovu neriešime tak, no. Tak zdravé deti. Hej. Teraz sa už nedávajú bakulky, hej? Nie, nie, teraz dobré deti. Máte dobrú vnúčku. Hej, ešte malá. A ona si teda čistí túto panočku? To panočku. Ale rôčik bude mať, no. Ja, tak to ešte. Potom my je vyčistíme. Čiže kedy k vám chodí Mikuláš? Či chodí teda akože ráno, alebo nejako... V noci, 5. do 6. Že ráno si už nájdeme vlastne. A zvykli deti aj tak akože sa budiť, alebo aj vy, keď ste boli malá, že by ste... Šmírovať. Áno, sme šmírovali. Videli ste ho niekedy? Nie. Skovával sa? Sem tam prezlečených známych, no. Čo sme podľa hlasu hneď odbiavili, no.